Zároveň dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na našom miestnom futbalovom ihrisku pri príležitosti odovzdania pohára. Poprosím vás, musím vás kryť. Odovzdania pohára víťaza 5. ligy skupiny Šariš pre sezónu 2015-2016 a zároveň, aby sa týmto mohol poblahoželať nášmu Amostu postupu do 4. ligy Sever. Dlhoročné úsilie nášho mužstva navyšilo nazmar a dnes môžeme s hrdosťou povedať, že cieľ, ktorý si stanovili, aj dosiahli. Isto to nebolo ľahké, boli to veľké obety, či už na tréningoch, ale aj pri nedeľných zápasoch. Neviem, či sa posunieme ďalej. Že pokračovanie publike.